Mala som pravdu. Disekujúca aneurizma hrudnej aorty. Ja som vás nikdy ani len slovkom nespochybnil, doktorka Maxová. Ale zdržujete. Od začiatku ma zdržujete. Spravíme to endovaskulárne. Cez femorálnu tepnu katetrizačne zavedieme do aorty štep, opravíme ju a pacient môže ísť o 3 dni domov. Hm? Nie, spravíme to otvorene. Baví ma, ako ma spochybňujete. Už len z princípu. Ale to nejde o žiaden princíp. Proste to spravíme otvorene. Cez hrudný rez priamého prístupu, cez torakotómiu. Áno, ale tam je oveľa dlhšia rekonvalescencia. Chápem, že súkromné nemocnici je vašim cieľom čo najskôr vyhodiť pacienta z lôžka, aby ste mohli nahradiť ďalších. Pozor, teraz mi kriudíte, slečna. Pani. Prepáčte, ospravedlňujem sa. Myslel som, že ste rozvedená. Áno. Pri postupe, ktorý navrhujem ja, je oveľa menšie riziko komplikácií. Ale je tam väčšia pravdepodobnosť toho, že ten štep bude treba neskôr vymeniť. Vy tu nemáte gamanože? Nie. A? Bez nich to neviete? Myslíte, že vieme, ale prečo robiť niečo zložito, keď sa to dá urobiť jednoduchšie? Prosím vás, vy tu lamentujete nad gamanožom a zatiaľ nám pacient umrie. Plastika chlopne. Nuda, môžem? Juraj, ty si videl ich vybavenie na operačke? Veď toto je čistý stredovek. Umenie nie je jazdiť na Ferrari. Umenie je jazdiť na Trabante. To ma on akože uráža? Nie, hovorí pravdu. Ja som sem tiež prišiel zo súkromného sektora. Nie len z takého hociakého, ale z rakúskeho. A neposral som sa z toho. Naopak. Zobral som to ako výzvu.